Dobrý deň, dámy a páni, tu je HMS David a dneska ideme hrať Roblox. Ideme hrať Gods and Black Powder. Je to dobrá hra, mali by ste si to zahrať. No poďme na to. Toto si vypneme. Počkaj, nech sa mi zapne hra. Ježiš, táto mapa je dobrá. Táto mapa je parádna. A výborná, pekná, paráda. Dobre. Join match. No, zober toto. Toto. Crucifix týpka. Unlockscraft. Tak. Stavím ešte také zvuky. Viete? Zvuk si troška nastaví. Dobre, má to furt. Joj, strašne to seká. Dažka mi to bude sekať. Tak si poviem. Fúha. To zvládnem. To zvládneme. Ja som iba jediný, tak čo to má kto chlapa. Fuj, máme aj toho lekára. Fuj, dobre. Dobre, poďme na to, chlapci. Ideme na to. Vždycky si berte bandáž v tejto mape, nikdy nevieš. Hopa. A ideme na to. Hopa. Poďte, chlapci. Rozsekajte ich. Hopa. Dobre, ideme dovnútra. Zlíznu dvere. Toto je nestrašne troška, ale dobre. Ďaká Bohu. Pozor! Utekaj! Pomoc! Zabudni. Nie, ďakujem, nechcem zomrieť. Už. Jau. Nie. Už. Nie, prosím. Poď si po mne. Necho po nich. Ne! Ja idem ďalej, babaj. Ja sa s týmto nejdem kašľať. Zobral som note. Make it to the church. Zavoláme class surgeon. Dobre, sa zoberiem krucifix a idem ich chrániť pred týmito monstrama. Empires. Bože. Tak sa ich nazýva v tejto hre. Vampires. Pomier! Ne! Nie! Už budem iba tam sám. Ojoj, tak to je zle. Joj, tak to bude zle. Joj, tak to bude zle. Ja si nedám radšej tohto, jestli nám tohto niečo z týchto dvoch. Saper alebo tohoto. To sme zomreli? Nevadí. Syringe. No z tohoto. Dobre, ja si dám tohto ako vždycky. Počkaj, som si dal rýchle tohto. Save table. Officer. Ja idem za tohto. Tak. Fú, a ideme na to.
Poďme na to. Držte mi palce na tomto, chlapci. Dobre. Poďme tu. Zoberiem. A ideme. La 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 la. Toto je to. Poďte. Uj. Dobra, ideme typkom. Tak. To je FBI, otvorte dvere. Use answer to break down the lock door. Tak. Stratilo. Bitch. Ďakujem. Blessing book. Dobrý, som zapnutý parada. To je dobre, to budem vedieť. Berem to na nič. Tak, budem chrániť, už mi to došlo, musíme ísť na to. Poďme. Dobre. Ja si toto vezmem. A ideme. Move. Dobre, ja idem úplne dozadu. Päť má šanca, že môžeš pržiť. Bomber! Opa! Hop! To čo som nejaký god? Pozor! Nieko tam. Ježiš, nie, ja už ho chytli. Au, hovorím. Dobra, neviem sa tam chytať ani. Ježiš, kto mal nejakú zbraň, prosím? Au. Class Sergeant. Poď, požij ma, prosím. Nie som trader. Jaj. Henty. Ďakujem. Ďakujem. Pozor! Bummer! Bummer. Poď. Pozeráme, že nikto iný. Ktorý mal? Ty? Poďme. Tak. Zoberme opreč. A klopem! Nech sa mi ešte klopať. Knock on the door. Stop making haste. They're far better out there. Those fiends to the number of them. The herd is coming! Powder guy! Mark him! Nemám ani jedného privata. No už tam aj tak minul. No počkaj, nech oni toto spravia, tieto barigády.
Pozriem, že nikto nie je bajtnutý, alebo tak uravený. Pardon. Allez-vous-en! Let us in! We're soaked! Non! Sale porc d'anglais! Dégagez! Paris is pleasant. Si vous ne partez pas, je vous forcerai à partir! No teraz on bude hovoriť. All we've encountered is vampire bubbling. Don't let him get you! Dobre. Fall back! Tak. Dobre, dámy a páni, končím dneska videjko a uvidíme sa na budúce. Dovidenia!